Peniaze dokážu deti rozdeľovať už v najmladších školských kolektívoch. Nie každý môže mať drahý mobil a značkové tenisky. Rozdiely niekedy spôsobujú aj veľké trápenie. Ako sa s tým vysporiadať, priblíži psychologička Petra Arslan-Šinková. Dokonca sa s tým stretávam už v materských školách, kedy deti riešia, či má ten druhý práve tú značkovú bábiku alebo na akom aute ho vozí otec do škôlky. Takže naozaj je to téma, ktorej by sa rodičia mali venovať čo najskôr. A hlavne je dôležité, aby naozaj s tými deťmi veľa rozprávali o tom, že sú tu úplne iné hodnoty, ktoré sú dôležitejšie. Že nie je dôležité deti zahrňať kopou hračiek, ale skôr s nimi ísť na nejaký výlet, dopriať im zážitok. Možno aj tomu kamarátovi na narodeniny alebo niekomu v rodine vyrobiť nejaký darček namiesto toho, aby sme stále len niečo kupovali. Veľmi dôležité je to, aby rodičia, ale aj škola, ale aj školské zariadenia vlastne kladli taký dôraz na tie naozajstné pravé hodnoty. Čiže pokiaľ tie deti nebudeme viesť k tým pravým hodnotám, nebudeme sa s nimi rozprávať o tom, že čo je v živote dôležité, že je oveľa dôležitejšie to, ako sa k nám kamarát správa a nie to, čo má oblečené, či má nejaké značkové oblečenie, tak v podstate tie deti naozaj sa budú orientovať úplne na niečo iné a budú pre ne potom veľmi náročné také tie situácie, kedy nebudú mať to, čo má ten druhý. Na jednej strane je úplne normálne túžiť po nejakých veciach. Je úplne v poriadku, ak deti napríklad aj do určitej miery možno niečo nemôžu mať, čo chcú, pretože práve tie malé frustrácie deti posúvajú. Čo však robiť, ak sa dieťa napriek všetkej snahe cíti v kolektíve bohatších spolužiakov menej cenné? Je prirodzené, že deti môžu mať pocity menej cennosti, hlavne keď ich rodičia si nemôžu dovoliť to, čo rodičia jeho kamaráta. A je veľmi dôležité, aby rodičia nebagatelizovali tieto pocity detí, pretože niekedy má rodič tendenciu to dieťa uchlacholiť spôsobom a to je nič, to je v poriadku, nič sa nedeje. Práve naopak, my musíme uznať tie pocity dieťaťa. To znamená, že je dôležité mu povedať, chápem, že ťa to trápi, chápem, že túžiš po tom, čo má tvoj kamarát. A potom si povedať, že vieš, ale zase my máme toto, aj dôležité, že čo máme my a s čím sme my šťastní. Sme zdraví, máme sa rádi, môžeme si spoločne urobiť nejaký výlet, ktorý možno nebude stáť toľko peňazí ako nejaká najdrahšia dovolenka, ale bude nám tam fajn a budeme spolu. Niekedy sa však môže stať, že dieťa z chudobnejších pomerov sa stane obeťou šikany ostatných spolužiakov a kamarátov. To už treba naozaj rázne zakročiť. Veľmi často práve rozdiely medzi deťmi, práve napríklad sociálne rozdiely medzi deťmi, môžu viesť k rôznemu osočovaniu, vysmievaniu a často to teda môže viesť až k šikane. Tam je dôležité, aby rodičia, ale aj učitelia v škole a v tom prostredí, v ktorom sa to deje, môže sa to diať samozrejme aj na krúžku, alebo aj na ulici medzi susedmi, takže je dôležité, aby sa zase dospelí o to starali, aby sa pozerali na to, že čo sa deje, ako deti komunikujú. A zase sa o tom rozprávali s tými deťmi. Pre dobrý vývoj osobnosti dieťaťa nie je správne, ak ho za známky či pomoc v domácnosti odmeňujete peniazmi. Viac sa dozviete na webe relácie Peniaze.